staráme. Soccer Superstar. Pardon, že 2 týždne nevyšlo video, ale mal som trošičku taký menší kľud. No a my máme svoj prvú trofej Dortmundu. No a ideme na ďalšiu. V Neapole. Nie, do Neapola sme prestúpili. A tak. Takže ideme na to. No čo robíš? Tak ale čo robil? No. Tak, toto áno. Kto tam je, ale chápeš? Potom komu mám nahrať? No, dobre, máš šťastie, že mi chytil tej strely. Tu som ja. Strelám gól. V 90. minúte. Go. Je to remíza. OK. Paráda. Tak, proti... No, tak poď, musíme to dať. Ja si trošku nabehnem. Save. Go! Sme prehrali. Becherovka vodka. Vodka, na ktorej sme nešetrili. Až na reklamu. Osmifinále. Dneska to video bude trošku kratšie, ja sa ospravedlňujem, ale ste videli čas. A ja už si chcem zláhnuť. No. Nečakal si, gól! Člověk by čekal, že když je to becherovka vodka, tak v ní budou bylinky, ale nejsou. Vidíte? OK, dáme to na tú tricinu. Bum, bam, bam. Taký var, penalta proti mne. Yes! Je to tam? Becherovka vodka. Vodka, na ktorej sme nešetrili. Až na reklamu. Zasa 3-3, nejak sa mi nedali v Neapole. Ja sa vykašľam na teammateov.
Wow. No, pozri. Čo som mal robiť? No. Aha. Bum. Gól. Becherovka vodka. Vodka, na ktorej sme nešetrili. Až na reklamu. Dobre, nikoho to nezaujímajú tieto hovadiny. Wow. Slovakia. Akého pávia ješ počas tréningu? Pesíčka. Máš na niečo chuť? Rozohraj to zo pávia. No. Keby tieto reklamy nie sú. Takže ešte jedna reklama. A sa vám ozvem. Čo to budeme mať? No, máme to tu. Takže budem kapitán. Paráda. No a ideme na to. Gól! Jaký pekný. Bum. Krásny gól. Becherovka vodka. Vodka, na ktorej sme nešetrili. Až na reklamu. Tieto reklamy, to je príšerné. No, dobré. Pošleme tu dopredu. Tu toho tiež pošleme. A Bruno strieľa. Gól. Gól. Slovensko. Heďo. Lahodné krehké kura, alebo Heďa poriadny Slovensko. Italian League. Tak, ideme na tento zápas. Bum. Bam. Tak to čo bolo? Máš chuť na lahodné krehké kura? Tak to čo bolo, ale... Sviežu uhorku alebo šťavnatú paradajku. Ľahkú citrónovú alebo intenzívnu barbecue omáčku. Vyber si s chuťou svoj Maestro Burger. Teraz v McDonald's. Tam. Tak ako niekam choď. Takže musíme to zase odznova. Dobre, zase odznova. No tak. Ich prekľúčkuj. Tak. No. Gól! Ježíš, nikoho nezaujímajú reklamy. Dobre. Máme tu posledné dve. To dáme už narýchlo, pardon, ale... Gól! Tento bol pekný. Bum, gól!
Joj, keď by reklamy neboli. Tak, posledný level pre túto epizódu. Kam si išiel? Kam si išiel? No, nevieš teraz, že? Nechcel by som. Pekne. Bum, bum. Gól! Samé remízy. No a mohla by táto reklama už náhodou skončiť, že? No dobre, hneď máme to. Zas remíza. Dobre, to je pre toto video všetko. Ešte počkajte, ešte toto otvoríme. To je pre toto video všetko, tak čus.